Myška. Takže není sú tu tie dva, teda si rady nebudem. Dobre, tak začneme, nebudeme čakať na Malťanov. Dáma a páni, príjemný podvečer vám prajem. Vítajte na tlačovej konferencii pred odvetným zápasom prvého predkola Európskej konferenčnej ligy medzi Spartakom Trnava a FC Mostar. Ja tu vítam hlavného trénera Spartaka Trnava Michala Gašparíka, záhradskú kabínu Roman Procházka. Miška Kováčová je tu tiež s nami, ale asi nebude teraz treba jej služby. Na úvod poprosím o také úvodné slovo trénera Michala Gašparíka, ako teda prebiehal ten viac ako týždeň od prvého zápasu a ako sa teda nachystané mužstvo na zajtrajšiu odvetu. Tak my už sa tešíme na ten zápas, pretože konečne zajtra máme šancu odčiniť to, čo sa nám nepodarilo pred vyše týždňom. Verím, že sme dobre nachystaní a v podstate sme v polčase a máme tú odvetu pred sebou na to, aby sme to zlomili a aby sme postúpili. Ďakujem. Ďakujem, rovnakú otázku asi môžem položiť Romanovi Procházkovi smerom v hráčskej kabíne. Tak my sme si zápas analyzovali s trénermi, pripravili sme sa, myslím, že zodpovedne sme sa pripravovali a nálada je dobrá a tiež už sa tešíme na to, že môžeme odčiniť ten prvý zápas a veríme, že postupíme. Ďakujem a nech sa páči priestor pre vaše otázky, aby ste sa chceli niečo spýtať. Janko, do mikrofónu, prosím ťa, skús. Chcem sa trénera spýtať, ako to vyzerá so zdravotným stavom tímu, či sú všetci k dispozícii? Páči. Tak nám vypadol iba Koštrna, ktorý zajtra podstúpi operáciu kolena, takže to je jediné také mínus, ostatní hráči sú v poriadku a sú pripravení. Ja som nezachytil s tým Koštrnom, čo presne to ešte z toho zápasu bolo na Malte, alebo sa to je práve, že už dlhodobejšie a sa to neriešilo a nakoniec teraz sa došlo do štádia, že musí ísť na operáciu. A tam sa odhaduje, že koľko asi bude mimo? 2-3 mesiace. Takže dosť taký zásah asi pre teba do zostavy, lebo to bol dôležitý hráč základnej. Je to veľký zásah aj smerom k lige, pretože je to kľúčový hráč a je to hráč z defenzívy, takže toto nás veľmi mrzí. Budeš žiadať vedenie klubu aj o prípadnú náhradu ešte na tento post? Zajtra po zápase alebo potom na ďalší deň k tomuto máme sedieť a nejaké veci si ujasniť, pretože áno, teraz máme len Matia Čurmu, ktorý prišiel, ale iného pravého obrancu už nemáme. Čo sa týka zostavy, tak pred prvým zápasom na Malte si bol otvorený, povedal si, že teda by sa tam nemalo veľa meniť. Teraz to vyzerá na viaceré zmeny? Môžem byť otvorený aj teraz. Vymeníme jedného zo stopérov, čiže Sebi Koša pôjde teraz do zápasu od prvej minuty. A Čurmič, tak jak sme hovorili, že pôjde na miesto teda zraneného Košternu a Roman Procházka pôjde tiež v základnej zostave na miesto Jakuba Griča. Ostatné pozície zostávajú. Okrem toho Košternu, keby si mohol svoje taktické zámery vysvetliť, že prečo si sa rozhodol pre tieto dve zmeny, teda, ktoré neboli vyhnuté? Čo sa týka stoperskej dvojice, tak skúšame zase dvojicu, ktorá je o niečo viacej konštruktívnejšia, preto je tam Sebi Koša, lebo predpokladám, že budeme hrať doplný a potrebujeme mať kvalitnú rozohrávku zozadu. A keď hráte takýto dôležitý zápas, tak ja ako tréner sa spolieham na najskúsenejších a kvalitných hráčov, to znamená, preto tam ide Roman Procházka, pretože má najviac skúseností s takýmito zápasmi a my mu veríme, že nám pomôže. Ešte mimo zápasu by som sa spýtal na prvé dojmy z toho Boatenga, dneska už teda trénoval s vami, ako vyzerá? Mladý, šikovný, kvalitný, talentovaný, čiže vyzeral dobre. Mesiac netrénoval s mužstvom, čiže nejakú rezervu tam ešte máme na dotrénovanie, ale už s ním rátame aj do budúceho týždňa. A s Ristovským sa niečo nepohlo medzi časom? My veríme, že tento týždeň sa to dorieši. Ďakujem. Má ešte niektoré iné otázky?
Dobrý večer, páni, Tomáš Kotlárik, RTVS, tréner. Na začiatok by som sa spýtal, v podstate ten vstup do toho úvodného zápasu nebol úplne ideálny, tak ako ste sa takticky pripravovali na to, aby sa možno niečo podobne nezopakovalo, lebo super bol mimoriadne efektívny? Tak ten prvý zápas to bola pre nás trošku neznáme. Teraz už máme super a dokonale zanalyzovaného a dobre sme sa pripravili. A dôležité bude, aby sme boli na 100% koncentrovaní, aby sa nám nestalo to, čo sa stalo tam. A samozrejme musíme byť aj trpezliví, pretože ten gól nemusí prísť hneď, ale ja verím, že keď príde, tak potom už ten zápas zlomíme, alebo celý ten dvojzápas zlomíme. Roman, vy ste nastúpili do druhého polčasu za stavu 1-3, tak akú kvalitu ukázal ten súper? V podstate museli ste druhý polčas dobiehať to manko, tak aký bol? Tak my očakávame ten zápas podobný, ako bol ten druhý polčas, tým, že sa stiahnu, tak ako to robili druhý polčas a budeme hrať doplných, ale ako povedal tréner, už sme pripravení a my sme to tiež s chalanmi v šatni zanalyzovali a takisto veľa s trénermi, videli sme nejaké videá z toho zápasu, takže ja si myslím, že sme oveľa lepšie pripravení a veríme, že to ukážeme na ihrisku. Na obok by som sa spýtal, popísalo sa potom v zápase všeličo, napríklad, že to bola hanba pre Trnavu, že tam vlastne hral aj kapitán, ktorý mal nadvahu, tak je to pre vás ešte väčšia motivácia, takáto facka na úvod tej sezóny? My si to priznávame, je to hanba dostať tam 3 góly a preto sa tešíme na ten zápas, preto sme čakali na tú odvetu a veríme, že dobre dopadne a hovorím, tak jak hovoria hráči, aj my tréneri sme oveľa lepšie teraz pripravení a pokiaľ budeme plne koncentrovaní a pridáme tú kvalitu, ktoré tu mužstvo má, my im veríme, že to ukážu, takže verím, že budeme úspešní. Samozrejme, vieme, že ten zápas nám vôbec nevyšiel a my si to priznávame a určite nedopustíme, aby to dopadlo aj toto u nás, takže veríme, že ten zápas zvládneme oveľa, oveľa lepšie a, jak som povedal, veríme, že postupíme. Ďakujem. Dobrý večer, som ešte nadviazal otázkou na oboch ohľadom toho kapitána Parudžu, že či keď vy ste ho vtedy videli v tom prvom zápase, či vás to možno zaskočilo, že nastúpil proti vám taký hráč s takou postavou a či teraz v tomto zápase bude mať nejaký hráč také taktické pokyny, možno nejaký rýchlejší, ktorý tam okolo neho bude vedieť spraviť nejaký vietor. My sme vedeli, že ten hráč tam je a jak vyzerá. Samozrejme, nechceli sme to moc v kabíne púšťať, ale tí hráči si to vyhľadajú aj sami. A áno, teraz sme sa chystali konkrétne aj na neho, pretože v tom prvom zápase sme ho absolútne nepreverili a v tomto druhom zápase to bude vyzerať inak. Tak som sa spýtal možno na tú divácku podporu. Trnava sa vždy mohla spoľahnúť na fanúšikov, teraz maximálne teda tých 1000 kvôli opatreniam, čo hovoríte na... Asi ako všetkého fanúšika športu nás to mrzí, keď inde to ide a u nás to nejde. Ale my sme vďační aspoň za tých 1000 a ja verím, že vytvoria zase takú tú futbalovú atmosféru, čo sme už dlho nezažili a že nám pomôžu k postupu. Sú ešte nejaké otázky? Môžem sa spýtať, you have some question for... Yes, please. Okay. Hello, just one question. Do you think that Mostar will play a different game than the first leg? Do you think that they will defend as from the first minute? Or do you think that they will play the same tactics like it was last week in Malta? Thank you. Ja si myslím, že tento zápas bude viacej o nás ako o superovi, čiže pokiaľ my budeme kvalitne hrať, tak my donútime toho supera od prvej minuty, aby bránil. A sme pripravení aj na to, že tam majú šikovných hráčov na tie protiútoky a to určite budeme chcieť eliminovať a aby ten zápas sa vyvíjal podľa nášho scenára. To znamená, že dokážeme toho supera zatlačiť a prekonávať ich obranu a budeme aj efektívni v zakončení. So we believe that the match will go according to our plan and we will push the opponent as we wish to and I think they will we will force them to defend themselves and might be a change. Thank you. Same question? Ďakujem teda. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem respondentom a aj vám všetkým za to, že ste prišli na dnešnú tlačovú konferenciu. Ak máte záujem, 2015 je tlačová konferencia FC Mosta.
ak nie, tak vidíme sa zajtra. Pekný večer prajem. Ďakujem. Dobre. Áno. Dáme dobrý.